Dosta. Ty kokos, dneska naťahuje. Príde cesta k plotu, no. To som zvedavý. Tu je to chránenú oblasť, čiže môže tu byť niečo chránené. Pozor, priestor monitorovaný kamerovým systémom. No, nevidím tu kamery. No, o chvíľku by sme mali byť pri takej chatke. Prezývaná vraj Janka, na Google mapách píše, že je to biela studnička alebo niečo na ten štýl. Dúfajme, že dneska to bude bez nejakých poľovníkov, takže netrebalo utekať zbytočne alebo riešiť niečo. Už sme tu, no. Poľovníci chlapov žiadny. Škoda, že je takto opustená, no. Stará, chvíľku spadne. Neviem, kam ideme, ne? Dneska nevediem trasu ja, čiže keď tam mám kameru, tak aby bolo vidieť niečo na tom videjku, ste mali čo pozerať. Wow, pekný výhľad. Neviem, mala by to byť dedinka, pekárna. Myslím, že to je konečná, posledná, akože dedina, že ďalej za ňou nie je žiadna. Pridaj! Oj. Idem, a idem vedľa, bude lepšie. A to tak voľne má, tu nemôžu mať ani kravy. No, sú okej. Vem v miery. Ale som prekvapený, lebo mám trošku, neviem ako sa to povie, že asi, neviem, pridretý balček spojkový. A keď akože prepúšťa trošku kapalinu a keď ho držím dlhšie, tak mi začne zaberať spojka postupne. Ale tak teraz sme dlhšie stáli a celkom okej, čiže neviem. Tu sú ľudia, tu sú dušičky, no. Ľudia pocintali, no. Tak tajne prefrčíme na motorkách, potichu, budeme sa tváriť, že máme elektra. Alebo, tak niekto má rád Halloween, tak sme halloweensky oblečení. Máme oranžové motorky, akože jak dňa. To bude na dnes všetko, nezabudni zanechať like a hlavne odber, aby ti neušiel ďalší diel, ktorý bude nadväzovať na tento.